čakanie na mieste, kde nechodí žiadny autobus ani vlak, zaujalo aj Janku Grajciarovú a tak si všimla, že sú napojení na padáky ľahké ako pierka, rozložené za nimi v tvare závoja. Nikto nevedel, kedy aby sme sa o ich vášni lietať dozvedeli viac. Čakanie na vietor nie je typické len pre jachtárov, ale aj pre paraglidistov. A tu práve na vrcholku Martinských holí čaká taká skupinka paraglidistov zo Žiliny ste? Letíme, lebo tam je ho ten starý. Ja viem len, že v cestu mi ten starý dá, keď je pripravený ako keby vyštartovať, to znamená, že vietor sa môže zmeniť opravu. Pri takomto slabom vetre, to sú len také závany, dúfame, že prifúkne aj spod kopca a bude sa dať odštartovať. To znamená, že vy potrebujete nafúknuť padáčik a potom to už ide. Padák má nejakú letovú rýchlosť, okolo 30 km za hodinu a vlastne bez vetry, keď bol bez vetrie, alebo takto, že fúka od chrbta, tak je to zlé. Človek musí tomu padáčiku dať rýchlosť, tomu krydelku tých 30 km a to treba vlastne ubehnúť. Aby sa to dostalo do letového stavu, vlastne naleje sa vzduchom, vytvorí sa tá nosná plocha a následne človek odštartuje a letí. Ale jedného kamaráta už máte hore, toho sme už obdivovali. No, tento zvládol. Ku podivu je z nás najstarší, ale sa mu podarilo. A keby ste sa troška rozbehli, nepomohlo by?